Takže prichádza pacient s bolestiami chrbta, s tým, že bolesti sa v poslednej dobe zhoršujú a vlastne prestávajú trošku reagovať na tú liečbu. Bolesť mu strieľa do nôh a teraz už má taký pocit, že ho bolia aj rebrá. My sa rozhodneme vylúčiť jednu konkrétnu diagnózu a na to, aby sme to urobili, si odoberieme odber, kde nás bude zaujímať krvný obraz z biochemky, renálne parametra vápnik a urobíme si aj sedimentáciu. Ako úplne prvé, prichádza pani sestrička s výsledkom sedimentácie za prvú hodinu, je to viacej ako 100 mm. To nám v podstate potvrdzuje diagnózu. Aká je tá diagnóza? Jedná sa teda o mnohočetný myelom, čo je nádor z buniek, ktoré produkujú protilátky, volajú sa plazmocity a tie protilátky, tak to sú v podstate tie zlatobiele bzdochy z bora za ten život, ktorých ak je moc veľa v krvi, tak tá krv strašne rýchlo sedimentuje. Skutočne sedimentácia viacej ako 100 mm za hodinu, to sa hovorí, že to je myelomová sedimentácia typická pre túto diagnózu. Okrem toho sme si vlastne už povedali nepriamo, že aké ďalšie znaky by sme očakávali. Očakávali by sme hyperkalcémiu, očakávali by sme postihnutie obličiek, očakávali by sme anémiu a mohli by sme očakávať teda aj postihnutie kosti, samozrejme, čo by sme potvrdili teda rentgenom, ktorý je špecificky tiež pre tú diagnózu tzv. Obrazom rozstrelaných kostí. Samozrejme, ako úplne prvý príznak by dlho boli iba bolesti chrbta. A preto ja si chcem zapamätať, že ak máme pacienta nad 50, ktorý má progresívne bolesti, to znamená, že akoby my skúšame zaliečiť, nefunguje to moc a ešte do toho by náhodou došli aj tie rebra, čo je naozaj typické pre ten myelom, tak hlavne je dôležité urobiť odber krvi a myslieť na túto diagnózu. Takže to je vlastne celé toto video je vlastne taká mentálna poznámka pre mňa.